Počúvaj, toto je pre teba. Ak ťa zradil niekto, od koho by si to nikdy nečakal, tak si musíš uvedomiť jednu vec. Život ti práve dal jednu z najsilnejších lekcií. Keď ti podrazia nohy tí, ktorým si veril, keď ťa bodne ten, kto ti mal byť oporou, je to ako úder pod pás, ktorý ťa dostane na kolená. Ale práve v týchto momentoch sa ukazuje, kto naozaj si. Zrada od blízkeho bolí, no zároveň ti dáva príležitosť stať sa silnejším. Toto je skúška, ktorá ti odhalí, kto skutočne stojí pri tebe a kto nie. Tí, ktorí ťa zranili, odhalili svoju slabosť, nie tvoju. Je to najsilnejšia lekcia, ktorú si môžeš zobrať, naučiť sa postaviť a ísť ďalej, bez ohľadu na to, koľkokrát ťa zrazia na zem. Premeň bolesť na silu a z každej zrady si vezmi múdrosť, ktorá ťa posunie dopredu. Nikdy nezabudni, že tí, ktorí ťa zrazili, ťa vlastne naučili, aký si skutočne silný. A keď sa postavíš, budeš vedieť, kto si zaslúži tvoju dôveru a kto nie.